Zase nejaký ten svietiací bod, ako Elfku a Elinka z hry Terra. Elfka je Warrior s 2 mečmi a Elinka je Mystik s magickou palicou, keby ste náhodou nechceli vedieť. Poďte kočky trochu bližšie. Ja vidím, že ďalší človek, ktorý nemá strach z toho petanu. Alebo nemá vzťah k topánkam. To je charakteristika postavy, že nenosí topánky? Vidím, že kto je tu na... To má návrh. To má prím. To má prím. To sa tlačí rád dopredu. Vy ste herná dvojka, Falan? Áno, my sme sa spoznali na teránskych pláňach, keď Elinka bola ešte veľmi nízky level. A ja som hľadala nejakého svojho kumpána a pomohla som jej vyexpiť a nejak sme nabrali spoločné skúsenosti a teraz putujeme s nami. A kam putujete? Za dobrodružstvom. Putujete za dobrodružstvom? Ale ona nie je nejaký tvoj podriadený alebo sluha, je? Jasné, že nie, to je elinská princezna a jej ochrane. Aha! Tak preto sa tak dopredu kápem. Áno, aby si jej neublížil, pretože ty také malé veci zješ. Neboj sa ho. Neboj sa ho. Ja myslím, že Falan ťa ochráni. Ja iba mŕtve veci. A na tanieri. Fajto, ideš na to, poď, dávam ti priestor, môžeš. Ja budem rada. Ja riešim jednoduchý pacifistický prístup, ja som vzdelaný. Plakol. Babi, a robili ste tie cosplaye spolu a pomáhali ste si, alebo každá zvlášť? Neviem ako Elinka, mne s týmto pomáhal môj elfský det a je to zo zliatiny s nami samozrejme ako Elentium a z toho je zvyšok Adno. Presné. A ty? Tebe tiež niekto pomáhal? Moje kúzelná babička, ktorá mi vlastne dala tamhle kryštálce nahoře a pomohla mi stať teba cinkrolátka, hej. A zachrastíš? Práve ako ste sa spoznali ešte, ak mi môžete povedať. Už nás spomínali. To je pravda, pardon. Ja viem. Ja som si to myslela ináč, ale tam sa asi nedopracujeme. Tak viete čo? Tak ja vás ešte poprosím, aby ste sa možno skúsili trošku ukázať, aby na vás mali všetci dobrý výhľad. A ja len zopakujem, že toto je Falan a Hemulka a reprezentujú Elfku a Elinku z hry Terra. S číslom 21, pokiaľ sú vašimi favoritkami, tak nezabudnite hlasovať. Ďakujeme.